Vianoce. No. Babka Maria Sabolová, rodená Adamková, vám zaspieva pesničku od Ľudovita Štúra aj Slováci. No. Tlieskajte. Môžete. No. No. Toto tam nepatrí. Začnite. Hej Slováci, ešte naša slovenská reč je. No, špívajte. No, ďalej. Pokiaľ naše verné srdce za náš národ bije, žije duch slovenský, bude žiť na veky. A peklo mŕne naše proti nám sú stekli. Roma peklo mŕne naše proti nám sú stekli. Ďakujem, babka Sabolová. Dáme vás na internet.